vás vítam u ďalšieho dielu z hry Spin Tires. Dnes by sme sa mali pozrieť na tie auta vedľajšie, čo sú tam. Podomykame a pôjdeme odomknúť aj typ A. A rozhodol som sa, že ako pôjdeme na tie tornáda až na budúce, že by sme odomykali tú mapu a uvidíte aj niektoré achievementy. Tu máte typ B a tu je asi ďalšie Bčko, aj Bčko ďalšie. To je staré Bčko a tam sú tie novšie už. A keď je tu aj Cčko, tak ho odomknem, aby ste videli aj druhé Cčko, ako vyzerá. A asi nie je, nevadí. No, takže my sa teraz vrhneme hore, ideme po tej istej ceste naspäť. Ja si nebudem asi dávať nič také zvláštne. A idem ešte vám ukázať to jedno. Nie, v ďalšom diele si ukážeme tie tornáda, neviem čo všetko. V tomto diele len sa chcem tak vrhnúť. Tu ideme ku garáži. Ako vidíte, tak sa poškodenie tvorí. A ešte, že máme poblízku garáž. Som myslel, že mi zvuk nejde. Dúfam, že počujete dobre. Ak nie, napíšte do komentárov, ja to zlepším. Pohrabiem sa v tom a v budúcom dieli už budem asi hrať joystickom. Dúfam, že napíšete, bo zatiaľ som čítal komentáre, ale nevyšli zatiaľ žiadne, no tak som zvedavý. No, tu zastavíme. Dáme tú točnicu, točnica je tam vzadu a dáme si cisternu na palivo, nie, garážovú korbu, nie, točnicu nie, užitkové prídavné zariadenie, to je na to, ulitý kart, to nie, pôšina zožieravou, predný výfuk to odinštalujeme, veľké kolesa si dáme a môžeme ísť na to. No, ideme zatiaľ iba po Ačko a s tým budeme odhaľovať na budúce celú mapu. Toto video bude také kratšie. Keď bude veľmi krátke, že bude do 8 minút, no 8, 7, 6, tak predĺžim a ešte pôjdeme sa vrhnúť s Bčkom. Vám ukážem, čo môže mať Bčko. A v niektorom dieli vám ukážem všetko, čo sa dá pripojiť na jedno. Nebudem samozrejme všetko inštalovať a odinštalovávať zase. Ale chcem vám ukázať, jak to bude vyzerať. Ešte som nikdy neodhalil celú mapu v tejto hre, v žiadnej. Takže keď viete, ako sa dostať k nejakým bodom, tu vedľa viem, že je, lebo to už som raz hral, ale tak no. Len keď viete, kde mám hľadať, tak ja pohľadám. V budúcom dieli sa vrhneme na tie tornáda. Takže ideme hľadať typ A. Viem, že kde je, len bude ho dosť tak ťažšie hľadať, pretože neviem, až tak presne neviem, kde je, tak by som to povedal. A som zrobil asi chybu, že som si niečo nenaložil, pretože ide jak šaleňak, tak by som povedal. No ale zase teraz neviem, či vyjde, musím rýchlo ísť na asfaltku. A som si dal veľké kolesa, takže dúfam, že to pôjde. A idem dopredu. No a myslím, že to vyjdem. Neviem,
nie som skúsený s touto hrou. Ocením každú radu, čo mi napíšete a ako sa presúva čas, neviem. Som to ešte nehral, neviem, ako sa pretáča čas. A kto nevie, pre tých, kto ešte nepočul o tejto hre, tak čas je vlastne, ide to čas a strieda sa deň a noc. A môžete presúvať čas, síce neviem ešte ako, ale iba čo som sa dopočul, môžete iba v jednom režime, v tom, čo mám ja teraz, neviem, bežný sa volá, myslím, a ten druhý režim sa volá, nespomeniem si to, poviem raz, teraz si nespomeniem. No tak ideme odomknúť typ A a na budúci diel sa už vrhneme do nevinde, stisneme si Ečko, nevinde tiež, stisneme aj Ičko a už teraz vyjde si pekne. Vidíte, keď ja s tým Ičkom zapínam diferenciál a s Ečkom zapínam čo si sa stalo, neviem čo. No nevadí. Dúfam, že nenarazíme nikde teraz už, lebo už mám 19 škodu. No a idem na to. Momentálne idem po Ačko a si to pri tej 8 minúte zastavíme. No a akurát vyjdeme hore a tam sa niekde skrýva Ačko v tých častiach, tak ja ho pohľadám. A ako ste už videli v tomto diele na začiatku, ako sa odomykajú, takže ideme na to. A sú tu ešte iné, nielen to Bčko, sú tu aj Cčka ešte nejaké. Zase som si nevšimol, že tu je som sa zarozprával s vami. Tiež dúfam, že nezabudnem vám pripomenúť, no. Keď sa vám to video páči, hoci nie je v HD kvalite a chcem na tom popracovať, ale neviem ako. Som vám vravel, že kto vie, nech dá do komentárov a ja si to prečítam. No teraz je to napríklad v poriadku, ale ak som natáčal teraz na začiatku, no tak viete, no, také mobily, no, a tiež to kedy bude taká kvalita, že až, no, tiež Made in China, no. Hrajem to na notebooku Lenovo G50 a táto hra stojí mimochodom na Steam, je docela drahá, ale keď napríklad na ABC Games si dáte, tak stojí okolo 14 eur. A viem vybaviť nejako aj zľavu, že do 11 eur vám pohľadám. Je to celkom graficky výborná hra. Ešte jedna vec, na túto hru treba Steam. Steam je taká aplikácia, kde si môžete napríklad kupovať, ale aj sú tam aj zdarma aplikácie. No a ja som si to hneď stiahol, ako som videl, že treba to na túto hru, som si to stiahol a teraz vám ukážem, pôjdem tú cestou. Bude to celkom ťažký terén a ja sa budem snažiť tu prejsť. Alebo možno ani nebude, uvidíme. Tu pôjdem hneď vedľa asi, že by som ho neprešiel. A tu pôjdem, sa tak obchám. A vošiel tu, pekne. A ideme tu. Tu som tak nechodím, takže nepoznám to tu. To si dám radšej, tu pôjdem ďalej, pretože to bude niekde tu, nie tam. A ak mám úprimne povedať, tak musím asi to nájsť, lebo už si nepamätám, kde to bolo. A
hneď ako ho nájdeme, tak ukončíme toto video. Aspoň sa oboznámite trochu s touto hrou. Podľa mňa je to výborná na hranie a neukazuje mi to B, takže mám taký pocit, že budeme musieť ísť tam, tam. A tam v tej skrytej má byť niekde, skrytej mape, takže neviem, pozriem sa na mapu, ideme dobre. A niekde túto pohľadáme, myslím maximálne 12 minút, keď to nenájdeme, tak necháme si to asi na ďalší diel, alebo ja to pohľadám v off-streame a potom vám ukážem, ako vyzerá ten jeep. To je dosť maličký a pozrieme sa na mapu a pohľadáme to, lebo to bude niekde v tejto, no, do 14 minút to môže mať, takže ja si to ukončím už pomaly. A teraz pohľadám pekne cestu, že či to niekde nie je tu. Hľadám, no ale asi nenájdeme, asi budeme museli chodiť s tým C-čkom. Alebo že by to bola taká nenápadná, že by sme to našli. Pochybujem. A asi tu bude Ečko, mám taký, nie, to bude Ačko, tu bude Ačko a niekde nájdeme určite aj taký typ, ktorý je osmikolák a je na druhej časti. A tu v tejto časti má byť niekde Jeep, len musím ho nájsť. Taký pocit, a už asi viem, kde je. Tu som presne, jak som to hral, presne tu som zapadol, jak som to hral, presne cez túto izbu, cez toto som išiel, teraz si to odomknem a ja vám ešte ukážem, ako vyzerá teraz, v akom stave je. Takto sa prepínajú auta, tu máte slabé palivo, neviem, či to je vidno, asi nie, no nevadí, a palivo je 12 litre z 80 a Škoda je 180, čiže musíme, tak uvidíme sa v ďalšom diele. Čaute, dovidenia.